Jebe mu kurvu vyjebanú! Sadni, ty prasa. Sadni, Agata, sadni. Čau. Choď preč. Tak, ideme. Prístav jebaného! Díky za príspevok. Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom... Počkať. Čo? My mother calls me every time I record the vlog. It's so bad cause I'm Russian. Ježiš, čaute decka. Ježiš, ja som si nedal make-up dneska, ty kokos, som ešte taký rozospatý. Som si dal teraz akurát cigaretku, je to také uvoľňujúce, keď si dáte cigaretku, Ježiš Mária. Barbinka. Psíček robí hav. A mačička robí mňau. Ohoho. Ježiš, včera som bol na takej diskotéke. Ty kokos, viete čo tam bolo? Toľko ťabučkých chlapčikov, som sa mal s kým rozprávať, aspoň ty kokos, bola zábava. Detský futbal! Facebook si nevšimajte. A môj bordel tiež ne. OK, Henrietta, ešte trošku make-upu tuto. Ešte tuto mám flak, počkaj. My už nahrávame? Takto vyzerá, keď kosím aj to trošku americké. Blow out the candle, blindness, love is blindness. Jebe mu kurvu vyjebanú! Tak to bol príspevok od Maggie. V ďalšom vlogu budeme hovoriť o ženách. Nemusíte sa báť. To je úplne normálna, obyčajná hračkárska zbraň. A čaute susedia. Smrdí tak, hor! Čula si, že Gogo má nové video? Áno, rozumela som, že Gogo má nové video. Ty kokos, idem to pozerať s mužom, keď sa vrátil, len teraz išiel urobiť taký malý bum na Empire State Building. Chaša pum chaša. Maria. Pleasantful, my friend, pleasantful. Yeah. Pooh. Yes. Si tu na vás tak troška posvietime. Slabý fén. Keď sa to zapína. Nasadíme silnejší faktor. Kurva! Cez vyodlovanie v aute. Posaurun sliepky. Čaute, to je Gogo, vítajte pri mojom prvom prázdninovom vlogu. To teda nie. Tu vládnem ja. Ale babi, to je môj channel. Čuž tam dole. YouTube bude môj. Takže teraz si ukážeme typy žien. Normálna žena. Gogo je taký sexy. Auparková žena. Kokos, dneska som bola nakupovať v Auparku a viete čo? Som si kúpila novú kabelku od Gucci. Bože, Armani ho dneska nemali, ty kokos. A kúpila som si peňaženku za 500 000 eur a nový prsteň. Mužatka. Nandamento! Blondína. Bože, ja som tupá. Týmto nechceme vôbec uraziť blondinky, takže blondinky sú super úžasné, majú radi auta a všetko úžasné, sú úplne úžasné, čiže sú úplne úžasné a nechceme týmto uraziť blondinky, lebo sú úžasné. Blond mužatka.
Používajte šampón WD-40. Ešte pre masnejšie vlasy. Čo si len dáme? Ktorý program si len zapneme? Toľko pestrých programov na výber. Ja fakt som si není istý, čo budem dneska večer pozerať. Takže čo máme v chladničke? Výborná kolekcia chladiacich železných plátov. Výborná mňamka. Takže asi si zapnem svetlo, lebo si chcem niečo čítať. Vítajte v Brne! Gogo, mešká s tým asi mesiac a týždeň. Ani vysávať som nestihol, ale to máme nehovorte. Keby sa toto dozvedela, tak by som musel ísť hneď vysávať. Ja som to počula. Do prčic! Ja som to počula. Zmažené k***y na uličku 5, prosím, upracovať. Mrazené k***y. Co se to tady děje? A potmavší obyvatelia žobrali mince na každom kroku. Dokonca aj na svadbe mojej sestrinice, kde sa mince hážu pre šťastí novom manželom, nech majú bohatú budúcnosť, pribehli a začali to rovno zberať. Že ja mám najlepších rodičov na svete, naozaj na to predomysleli a dali si záležať na tom, aby mi našli správny darček. Takže som od nich dostal umelé prso. OK, tak dnes ideš do šuplíka. Varím! Balím baby! Proste je to fakt veľa, čo robím mimo YouTube. Tak ja na to sterem, keď tečú samé dislajky. Objavil som typka, ktorý je môj idol odteraz a robí remakey na úžasné songy, ako je Lady Gaga a tak. Týmto moje ego padá a kláňam sa môjmu novému bohovi. Tu je jedno z jeho videí. Come on, see my biggest on the floor. Sexy is better, what the fuck? Yo, what do you think about my ass now? Sun come well, sun come. Tento týpek má moje uznanie tak vysoko, že si to ani neviete predstaviť. Tá zadková časť bola špeciálne ohromujúca. Fakt málo ľudí dokáže prísť pred kameru a tancovať v sukni svojej matky, vicpatou, na zadku, aj na prstiach toaletným papierom. Opa Gogo style. Očný kontakt. Nie takýto kontakt. Viete, čo myslím, chlapi, čo? Očný kontakt, očný. Aspoň kým sa pozerá. Keď už sa blížite k vášmu domu, spýtajte sa jej, či nechce ísť hore. Ak vám dáma povie áno, otvoríte jej dvere a počkáte, kým vojde. Ak vám dáma povie nie, zoberete bejsbolovú pálku a poriadne už šváhnete po temene. Vlastne stačí aj africký bubon. Potom ju nežne odvlečete hore schodami do výťahu
a flak od krvi umiete riedidlom. OK, vrátime sa ku prípadu, kedy je ešte živá. Ten je viacej častý. Najprv dámu pozvete do obývačky, nech si sadne na gauč. Potom zapnete dramatickú hudbu. Ukážka 1. Vlastne táto je lepšia, keď je dáma v bezvedomí. Ukážka číslo 2. Táto zaberá skoro vždy. Potom zoberiete pohár vína, alebo Alpy, výber je na vás, a podáte ho dáme. Sadnete si vedľa nej na gauč, pozrite sa jej do očí a poviete na zdravie a pripijete si. Odložíte poháre na stôl, dáme nežne obídete krk rukou a švahnete ju po hlave! Robím si prču, to je ten druhý prípad, keď už je bezvedomý, to si môžete robiť, čo chcete. Jemne obídete dáme okolo pliec, pozrite sa jej do očí. Hlavy sa približujú. A potom švác! Pristáva Boeing 747 a všetko vybuchuje. Ale to sa stáva málo často. V normálnom prípade už to poznáte. Muciky, buciky, šuciky, fuciky, fapity, fapity. A už ste vyhrali. UFO porno! UFO porno! No? No zajtra ideme hygienikom. Aha. Pozri, aj mravce chodia po byte. Kde sa mám pozrieť? Pozri sa, samý mravec. Však žiadne mravce tu nechodia. Mravci! Žiadne mravce tu nie sú. Ja jebem plyn, ja aj vyjebem do vzduchu. Ne, prosím ťa, ale nezadrbávaj plyn, prosím, ne. Šiška, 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 šiška. Šiška. UFO porno! Takže nedávno som bol u doktora a ten mi povedal, že by som mal začať nosiť vložky do bôd. Ja fakt nechápem, ako by sa to malo používať, akože... Píše to, že ultra meké, ale ako... Nechápem, jak sa to tam dáva, počkať. Takto nejako a... Neviete náhodou, jak sa to používa? Ja som na to doteraz nedošiel. Musíte asi takto odbaliť. Nejak takto. Tak. Zoberete topánku a pravdepodobne to tam nejak takto nacpete a tak, nejak takto to tam sedí podľa mňa. Idem to vyskúšať. Nechodí sa v tom moc pohodlnejšie. Ach ty doktori. Hej, problém? Choďte do Ti už načisto jeblo, ty kokot? Čo máme ďalej? Takže zoberete nutelu, otvoríte nutelu, stále otvárate nutelu, stále otvárate nutelu,
Prerežete zlaté púzdro. Školské pera sú ideálne. Takže sme otvorili Nutellu. Dneska som bol v špeciálnej make-upovej firme môjho budúceho bráchu Baumaxa. Kúpil som tam špeciálny maliarský valček na tvár. Zoberieme maliarský valček, dáme ho do Nutelly. Poriadne to musíte zaboriť. Áno. Takže valček sme vybrali von a pomaličky opatrne nanesiete na tvár. A na druhú stranu. Nutella musí držať pevne. A pomaličky natierame čelo, aby nezostali žiadne zvýšky. A uška natrieme opatrne. Tak. Obama Gangnam Style. Obama Gangnam Style. Oh shit! Accio Megiosa! Megi, poď sem! Hop. A dala to! Nechaj ma! Maggie's vlog. Maggie! Aspoň sa tvár, že máš zájem. Nestresuj, Maggie, nestresuj, nepadáš, Maggie. No stress, nigga. Maggie, nestresuj, nepadáš. Au, ty prasa! Ktorý pes zhadzuje svojho pána z postele?